Ja som ako všetky deti v našej rodine, čo bolo dané generačne dlhodobo, som chodil do hudobnej školy. Chceli ma dať na husle, ale to som zvládol, že som to odmietol. A tak som chodil na klavír, ako aj moje sestry. Riaditeľ hudobnej školy, keď ma prijímali, tak pozeral na mňa a povedal, ježiš, to sú huslové ruky, ten musí ísť na husle. Lebo im chýbali hráči do detského orchestra. Takže oni potrebovali huslistov. Ale ja som ako... Vtedy som proste husle neuznával. Sa mi zdali husle príliš krehké, že sadneš si na ne a je po nich. Vieš, to ako... Ja som bol taký dosť chuligánsky typ. Aj u mňa rodičia trvali na tom, že musím chodiť na klavír. A babka. Babka tá, každý deň, Jožinečko, poď sem trošku mi zahraj, voláča mi túto, tá furt celá by som cvičil. No to bolo hrozné, čo to bolo, proste to som nenávidel. No to v našej rodine bola tradícia, všetci vedeli na niečo hrať. To bolo proste, to bolo tak, to bolo povinné, by som povedal, všeobecné vzdelanie, že člen rodiny Ražovcov musel na niečo hrať. To bolo proste tak. No ale... Učiteľku som mal výbornú, to bola Kočka, do tej som bol zalúbený a preto som tam chodil. Ináč by som tam nechodil, ináč neexistuje. Moje sestry staršie mali všelijakých napadníkov, kamarátov v parku v Četke, čo bol u nás taký park, taký zaujímavý, kde sa schádzala mládež z celého okolia. No a títo chalani balili moje sestry. A balili ich tak, že hrali na gitare. A mne to strašne imponovalo, ako ja som bol posraný z toho, teda, jak by som to povedal, slušne pohondiaty z toho. A oni, tí chalani, v rámci dobrých vzťahov s mojimi sestrami, aby to fungovalo, tak mladšieho brata učili hrať na gitare. Spolužiak Juro Farkáš bol z Račanského Mýta a odo mňa sa naučil hrať na gitare. A potom, keď ho jeho kamarát Zdeno Valáš zavolal do kapely, tak on zavolal zase mňa. Takže tak sme sa nejak dali dohromady. Ja som v 68. roku, ešte tak dávno, prišiel o muzikantov z mojej prvej kapely, ktorú som založil na škole na Jelenej ulici. No a keď mi tí muzikanti odišli s rodičmi, emigrovali do Kanady, tak som v podstate začal odznovu, začal som hľadať nových ľudí, muzikantov, ktorí by so mnou boli ochotní hrať. No a jedným z nich sa práve stal Jožo Ráš, som ho oslovil. On sa rozhodol, alebo teda ja som mu zrejme ponúkol post basistu, basgitaristu. Podmienka tam bola od môjho bývalého basistu Dušana Ďuríka a hlavne teda jeho rodičov, že si musel odkúpiť jeho starú basu, ktorú Dušanovi kúpili jeho rodičia, tak on to teda spravil a myslím, že tú basu má dodnes, to je taká tá už prefarbená fialová, čo občas používa. Do tej kapely som išiel s takými nedôverčivými pocitmi. Nevedel som, že čo to bude, ale potom ma to chytilo a potom som sa začal učiť na basu. No. Prvá kapela sa nevolala nejak, ona dlho nemala meno. My sme sa za začiatku ešte volali rôzne, sme mali názov, tak sa vymýšľali všelijaké názvy. My sme sa volali Dvorc alebo The Angries, akože sme naštvaní a tak ďalej. A vlastne meno dostala až po dlhom čase, keď sme už hrali s orchestrom Slniečko. A tam takí starší muzikanti raz vo vlaku, keď sme tak pili po ceste na nejakom
koncertnom turné s tým Slnečkom, tak oni to vymysleli, že vy ste takí nadšenci, že vy by ste sa mali volať Elan. A my, že dobre. A odtedy sme sa volali Elan. Našou prvou nejakou snahou bolo robiť vlastný repertoár, vlastné pesničky, takže sme začali aj skladať nejaké také veci, hlavne teda ja. To boli skladby ako Som tu sám, Zelená myška a List, a čo ja viem, také vlastné pesničky, také srandovné. Až postupom času, keď sme zistili, že teda z tých vlastných pesničiek sa vyžiť nedá, ani nič sa s tým nedá robiť, proste tie podmienky neboli nejaké bohojaké, tak sme začali skúšať repertoár taký, dá sa povedať, skôr tanečný. No to sme si nepovedali tak, že sme si sadli a my sme o tom nejak hovorili, ale takto vyplynulo zo situácie, že sme pochopili, že s tým vybavením, čo máme a v tom veku, že jednoducho musíme najprv zarobiť na aparatúru a potom, keď budeme mať niečo slušné, na čom sa bude dať slušne hrať, tak potom budeme môcť robiť vlastné veci. Tak sme začali hrať hitparádu, aby sme ako zarobili s muzikou. Zo začiatku dokonca sme ešte na strednej škole, aby sme si zarobili na nástroje, sme hrali Útrok zajacov v Rači vo vinárni, kde sme mali repertoár od tank cez polky až po takzvané ľahké beaty, ktoré sme hrali do tanca. Prvé troje prázdniny alebo štvore sme zarábali na brigádach, na stavbách hlavne a tak. Ako prvá bola hrozná tá brigáda, to bolo stavba endokrinologického ústavu na Kramároch, kde sme zarábali 4,50 na hodinu. A tam sme celé leto robili a na konci sme dostali 2200 korun. No a za to sme si kúpili nejakú monovku a nejaké repráky urobili bedne. No a tú aparatúru sme dali do osvetovej besedy na Briežkoch, kde nám ju do mesiaca ukradli. A ďalšie prázdniny už sme robili na súkromných stavbách, kde sme zarábali stovku alebo 150 korun na deň, čo bola bomba, to bolo niečo neuveriteľné. Takže to už sa dalo. No a hneď ako sme boli schopní hrať, tak už sme zarábali tým, že sme hrali. Prvé angažma sme mali Útrok zajacov v Rači. Keď sme začali hrať komerciu a hit parádu, tak sme si spravili program a pokúšali sme sa získať rôzne angažma, čo sme samozrejme mohli iba cez slov koncert. No a tam sme sa zúčastňovali rôznych prehrávok a tak ďalej. A z toho vyplynuli aj naše angažmány, ktoré boli už potom také poloprofesionálne. Jedno z prvých bolo Kremnica. Celé leto v Kremnici, vo vinárni sme proste hrali. Mexiko a také veci sme hrali. No to bolo šialenstvo. To ľudia šaleli, blbli, vynašali nás na chrbtoch z podniku. Boli prehrávky slow koncertu pre agentov zahraničných, kde sme sa prihlásili, kde nás pustili, kde sme hrali a potom po tých prehrávkach tuniský agent prišiel a ponúkol nám angažma ako Vianoce a Silvestra v Tunise. My sme samozrejme nadšene súhlasili a nevedeli sme, do čoho ideme. Požičali sme si od slov koncertu minibus a ušili si kostýmy a išli sme tam hrať. No a potom sme to roky splácali. Okrem iného nám tá agentúra nezaplatila to, čo nám mala zaplatiť. Takže sme sa vracali naspäť v stade totálne bez peňazí a úplne v zúfalom stave. Ale prežili sme to a neľutujem to, hoci sme to niekoľko rokov splácali. Bol
boli dni českej kuchyne v Amsterdame a mali tam českú kapelu vybratú normálne ako všetko, ale s tou kapelou sa niečo stalo a potom narýchlo bolo treba nejakú náhradnú kapelu a žiadna nebola. Tak prišli na nás a spýtali sa, či by sme tam išli a my samozrejme nadšení, že áno. Tak sme išli a hrali sme v hoteli American Inn, alebo neviem, tam sme bývali. Proste hrali sme v jednom hoteli, kde varili českú kuchyňu. No a tam sme veľmi úspešne fungovali. V Amsterdame v tom čase bola normálne vážna situácia, že do toho hotela začali chodiť dávy ľudí, že tam je výborná kapela. Proste my sme v noci sa vlakali po uliciach a stretli sme nejaké kočky a sme ich pozvali na pivo a tak a sme to blbli. A oni, že medzi rečou, že je tu výborná kapela, že neviem, či ste počuli. My, že jaká? No, že tam hrajú, že zo Slovenska nejaká, že výborná. Takže my sme tam urobili výborné meno. Za týždeň sme tam boli normálne vážne dobre. Tam prišli aj dve dámy z platňovej firmy a ponúkli nám nahrávanie po firme. Z takej svetovej firmy normálne. A tak, že či môžu s nami hovoriť, my že je jasné. No a sa pýtali, čo hráme, odkiaľ sme, ako to. A postupne z nich vyšlo, že by nám chceli ponúknuť, že by sme u nich mohli audičné snímky nejaké urobiť. No a my, že dobre, ale dajte nám zmluvu a nejaké peniaze, lebo my to doma, to nejde, že my len tak, ako my musíme mať objednávku, zmluvu a peniaze. A oni, že chlapci, čo bláznite, však toto ponúkame jednej z milióna kapiel, že vy, čo ste, šialeli? No a my hovoríme, ale my sa nedostaneme von, viete, to je také, že določka, to musíte mať pasu, také povolanie, vycestovať. To my dostaneme iba keď máme objednávku a donesieme peniaze. A oni, že no tak dojdite do Viedne nám to nahrať, my máme aj vo Viedni štúdia. Ale to je to isté, to je določka, to je, tam je hranica, proste to nejde. No oni nám nechali vizitky a že teda, ako nech sa ozveme. No my sme sa nemali ako ozvať, lebo oni nám nedali objednávku, tak nič to nebolo. Vždycky sme si nejak naplánovali nejaké etapy v živote tej kapely, toho Elánu. A vždy sme tú etapu sa snažili nejakým spôsobom naplniť, tak z začiatku to bola etapa zarobiť si na nástroje a z toho dôvodu sem potom neskôr začali chodiť pre vás aj do zahraničia zarábať si. No, dokiaľ sme si nezarobili na aparatúru. To znamená do našich zájazdov do Škandinávie, kde sme celé prázdniny hrali už vážne kšefty. A tam sme zarobili peniaze, ktoré už boli dôstojné, takže sme poslali peniaze do Ameriky, z Ameriky došla aparatúra a keď bola aparatúra, tak sme začali hrať vlastné veci. My sme počas toho, jak sme zarábali na tie nástroje, tak veľa času nebolo na nejakú tvorbu a skúšanie vlastných vecí a hlavne nedali sa tie vlastné veci aj nejak uplatniť, pretože vtedy tá doba bola taká, že keď sme chceli nahrávať novú vlastnú pesničku, muselo to prejsť niekoľkými komisiami, ktoré tú pesničku museli schváliť. No a to bolo už taký 79. 80. rok a sme začali vyvíjať tlak na naše médiá, na rozhlas a televíziu a tak ďalej a stále sme tam ponúkali pesničky. Samozrejme, že nám ich stále vracali, že to proste nejde, že zlé texty a čo len čo. Dalo sa v podstate dostať do štúdia vtedy Československého rozhlasu, kde zase zasadala nejaká komisia, kde bolo treba predložiť notový zápis, trikrát kopiu textu. No ale postupne, jedna, dve, nejak sa to proste prelomilo. No ako prvé tie nahrávky vznikali, ja neviem, pesničky Semafor, Dám ti všetko, čo mám, ponúkam a takéto veci, ktoré sa neskôr ani na CD-šku vlastne nedostali, ale tie nahrávky existujú, fungujú. Dám ti druhové sklíčko, čo vo vrecku mám. Svet je nádherný, keď sa ním zo strechy pozerám. Dám ti zázračnú kriedu, ty mi neveríš.
myslíš. Najplodnejší autor veľa nie je Vašo. Aj bol, aj je, aj bude asi. Aj vtedy to tak bolo, že on mal desiatky vecí, ktoré chcel robiť. My sme to len odmietali. Je pravda, že prvé pesničky som dokonca aj už na albume prvom väčšinu som ešte vtedy robil ja. No ja som mal odehžíva pesničky, ale ja som není nejaký autor. Ja som taký veľmi, veľmi mierne tvoriaci človek. Stratený kľúč vycím hodin rád, gitaru, čo na nej stále hrám, ja rád ti to dám, len už prím. Oni mali už rozbehnutý elán a hľadal nejakého spolupracovníka, partnera na texty, lebo hudby mali dosť. A dozvedel sa, že ja trošku píšem a tak sa zaujímal. A keď sme sa tak trošku viac kamarádili s ním aj s Vašom, tak sme si nejak začali rozumieť aj po tej hudobnej stránke a vlastne vtedy vznikli naše prvé spoločné piesne, napríklad Elán, Čakám ťa, láska, Dresy, Mám chuť na niečo chladené a tak ďalej. Láska, láska. V momente, keď sme získali do tímu Borisa Filana, tak sa to zlomilo úplne, lebo vtedy sme mali textára, ktorý vedel také texty robiť, že tie prešli cez tie komisie. No a ako náhle sme sa dostali cez komisie, tak sme sa dostali k ľuďom. A keď sme sa dostali k ľuďom, tak sme sa stali populárni. A keď sme boli populárni, tak už s nami začali aj organizácie štátne opatrnejšie jednať, lebo už sme boli moc populárni. Elán mal počas svojej existencie mnoho manažerov. Jožo má veľkú spotrebu manažerov a jedným z prvých bol náš spoločný kamarát Fedor Lajda, zvaný Freddy. A ten prišiel za mnou a povedal, mám takú fajn kapelu takých sympatických chalanov, cvičia, tam, jak je kino Dukla, a sú takí plní energie a takí fajn chalani, aj si dali také meno, že Elán, ja som bol pre Boha. už to meno. A že ten duch taký je v nich, tak som bol beznadejný, s tým nechcem nič mať. A jedného dňa som sedel vo výškovej budove v Mlynskej doline, niekto zaklopal na dvere a taký celkom sympatický, nakrátko ostrihaný chalan strčil hlavu do toho, že dobrý deň, neviete, kde tu sedí pán Filan? Ja som hovoril, čo od neho chcete? No my chceme od neho nejaké texty. Boris Filan je, alebo bol vtedy piatým členom Elánu a rozhodne si s Jožom hneď do začiatku padli absolútne teda do, jak sa hovorí, do noty. A keď nejak mi boli sympatickí, tak som povedal, mohli by sme skúsiť urobiť nejaké pesničky. A tak vznikli Mláďatá, Koľko a čo za to. A boli štyri tie pesničky a to boli naše prvé spoločné do programu Novinky našej rodiny. Sme robili tzv. Burzy, kde sa ponúkala tvorba. Bola burza a tam si každý z nás priniesol svoje veci, ktoré ponúka, že aby sme ich hrali. No a niekto donesol 20 vecí ako Vašo a niekto 3 ako Ďuro alebo čo. No a všetci to vypočuli a potom anonymne dávali hlasy. Tak, aby sa nevedelo, že kto za čo hlasuje, aby sa nedalo kšeftovať, že keď ty dáš mne pesničku, ja dám tebe. To sa nedalo. No proste anonymne. No a anonymne vznikol výber, že toto budeme robiť. A ostatné... Výra to bolo... To dneska nikto nepochopí, čo to vtedy bolo. To je ako veľmi ťažko teraz popísať, že ako čo to pôsobilo.
ale lira bola hrozne dôležitá. No a my, keď sme tam ako sa dostali, tak ja som sa tam cítil ako... ako žiak v kláštore, ktorý sa konečne dostal tam, kde môže sa učiť svetosti. To bolo niečo šialené. Líra to bola bomba. V tých rokoch mala líra úžasný cvenk a zvuk a Elan mal ambíciu nielen sa zúčastniť, ale aj zvíťaziť na líre, to som od Joža cítil, ale Bláznivé hry nebola skladba, ktorá by bola špeciálne pripravovaná na líru, skôr sa myslím vybrala z viacerých, akože bola to vašová skladba, že to je tá skladba, s ktorou by sme skúsili preraziť. Vašo bol z nás najväčší profik, takže a bolo viac menej prirodzené, že aj jemu tam prvému vybrali pesničku. Aj tam najviac posielal. My sme si vybavili, že pôjdeme do vojenského umeleckého súboru ako kapela. Lenže v to leto, keď sme na jeseň mali nastúpiť, zostali nejakí ľudia vo Francúzsku a čo ja viem čo, nejaký vážny prúser bol vo úse. Všetko zrušili, vyhádzali vedenie a všetko. Aj nás zrušili. Takže nás zavolali na normálnu vojnu. A my sme v poslednom momente stihli vybaviť, že by nás aspoň dali do jedného útvaru. Čo sa podarilo? Dostali sme sa do umeného, do tankového praporu. Jediný problém bol, že vznikol nejaký evidenčný omyl a mňa dali do Michaloviec. Takže chalani boli v umenom a ja v Michalovciach. No ja som sa potom 3 mesiace pokúšal dostať z Michaloviec do umeného, čo sa nakoniec podarilo. V umenom sme normálne mali aparatúru v klube a vo voľnom čase sme mohli cvičiť a robiť. Áno, na vojne sme práve sa podarilo, že nám zobrali 3 pesničky na líru, čo bol nenormálny zázrak. A z vojny nás pustili ísť účinkovať. Potom síce bolo zle, že sme tam neboli v uniformách a podobné problémy, no ale nejak sme to prežili. A vtedy sa podarili tie úspechy. Pesnička Kaskader sa stala superhitom a pesnička Osmi svetadiel takisto. No a tam sa vlastne odtrhla, lebo začala naša hviezdna kariéra. Osmi svetadiel aj Kaskader boli pesničky, s ktorými sa dá súťažiť. A tam sa tiež Jožo trošku tak odkryl, pretože on už po obede chodil po tej hale a všetci mu gratulovali, že vyhral na líru. Osmi svetadiel. A Vašo to zle znášal. Vašovi bolo úplne zle z toho, že už všetci chodia za Jožom a hovorí, áno, už to máš, to je bomba, veď. Jožo večer tú pesničku nedospieval. Jožo neuniesol, že by porazil Vaša. A tak miesto Jožovej a mojej pesničky vyhral Vašov a Zemanov Kaskader. A keď to vyhlasili, Jožo povedal, vieš čo, ja som taký šťastný, že to ten Vašov vyhral, ale ja to o sebe nemôžem povedať.
vyzeralo ako raketový nástup neznámej skupiny, hoci to tak nebolo, lebo my sme už 10 rokov hrali. Vyše 10 rokov. Ale o tom nikto nevedel. A zrazu, kdekoľvek sme prišli, kaskader, kaskader, vybavené. To bolo šialenstvo. My sme mali skončené všelijaké civilné vysoké školy. Dvaja ekonómiu, ja psychológiu, jedine vašu kompozíciu. No a sme došli na slovo konce, že chceme robiť svoj program a hrať. A my pán chlapci, však vy ste ekonómi, psychológ, vy musíte robiť to, čo ste vyštudovali. Štát do vás dal peniaze a teraz musíte robiť to, čo ste študovali. No a my, uši sklopené, potom sa to nejakým zázrakom zlomilo, že nám umožnili urobiť prehrávku programu a proste postavili sme program a slovo koncert ho začal predávať. A to sa veľmi rýchlo rozbehlo do totálneho šialenstva, ktoré pokračovalo nejaké 4-5 rokov, kde v tých najťažších časoch sme mali 250 koncertov ročne. Čo znamená, že sme stále sedeli v aute alebo hrali. Nič iné som nepoznal, len proste sedel v aute a hral. Nič iné nebolo. Bol to hrozný život, ale ten moment, keď vyjdeš na pódium a tá hala, tak to sa nedá ničím nahradiť. To je proste, za to si ochotný zdochnúť. To je ako, to je všetko. Do opusu sme pravidelne búšili, že chceme nahrávať platňu, to je jasné. No a potom, keď už sme mali ten úspech s Líry a to, tak potom zrazu povedali, že dobre, no tak nahrajte platňu. Tak nám dajte podklady a urobíme platňu. No tak my sme urobili taký výber z toho, čo kapela mala. A ona mala kopu vecí starých. No a sme vybrali, čo sme považovali za vhodné, čo reprezentovalo štýl kapely a všetko. A nahrali sme platňu proste. Až došiel až po prvej platni. Ale on už roky s nami tak komunikoval a žil a požičiaval nám všelijaké mikrofóny a nástroje a tak ďalej, jak sa dalo, lebo on bol profík. No a keď sme sa my profesionalizovali, tak nastúpil k nám. Keď chalani z Elánu skončili vysoké školy a mali ešte 5 rok vojny, tak sme sa tak predbežne rozprávali o tom, že po vojne, ak to tedy budú robiť profesionálne, že by sme nejak to spolu skúsili. No a oni sa rozhodli, že to robiť budú, takže som tam. Jano Baláš prišiel v podstate do kapely až 1. januára 81, ak sa dobre pamätám. A v podstate vhupol do toho nahrávania tej prvej platne rovno, čiže tam ešte, ak sa nemýlim, tam ešte autorsky sa nejak veľmi nepodielal. Tam Boris, to je výtočná debata. Boris je moc dobrý. Ja myslím, že priateľstvo vzniká na základe spoločných koničkov a záujmov a my s Jožom sme vtedy obidvaja
mali ako koniček a svoju zábavu baby. A tomu Vašo až tak neholdoval, takže s ním som sa nemohol tak schutiť o tom pobaviť, že aké nové žitko dorastlo práve a čo s ním urobíme, jak ho zomelieme. Ja som si potom skôr ako rozumel s Ľubošom Zemanom, s ktorým ja som zase utvoril takú skladateľskú dvojicu a tam zase si myslím, s Ľubošom si Jožo veľmi nerozumel. Vždy, aj keď sme sa fotili, tak sa to tak vždy trošku nejak rozdielo, že sme tak s Jožom boli pri sebe, lebo sme tak spolu debatovali. Ale my sme si nenormálne dobre rozumeli v piti. Ako, my sme dokázali nenormálne chlastať. A v tom sme vlastne žili, aj tvorili, aj všetko. Že my sme presedeli 3 týždne na Žilinskej vo Vieche a potom za týždeň bolo 5 pesničiek dobrých. 90% pesničiek vzniklo tak u Elánu, že sme ich najprv zažili. Že to bol výsledok toho, ako sme cestovali spolu, opíjali sa, srandovali. A niektoré z nich sa potom ocitli na platni. Už som to povedal mnohokrát, ale prečo som to nepovedal ešte raz, keď je chvíľa preto ako stvorená, že pre Hamela som písal také texty, aký som, a pre Elán taký, aký by som chcel byť. To je najmudrejší človek, ktorého poznám. Album Nie sme zlí sa dá charakterizovať jeho názvom, ktorý my sme vlastne potom s Jožom neskôršie dotiahli tú filozofiu do vety po prečítaní Hellera a analýze jeho myšlienok. Ja myšľa vlastne teória, že čo nie je dobré, je zlé. Takže Nie sme zlí zodpovedá tejto filozofii, ktorú sme potom vlastne takto dotvorili. Sú tam pesničky, ktoré vlastne do dneska prežívajú, z ktorých najviac snáď, dá sa povedať, je pesnička, samozrejme, titulka Nie sme zlí. A myslím si, že veľmi, veľmi ako ostala v pamäti ľudí pesnička Vymyslená. Vymyslená je o našej kamarátke Ľube Mruškovičovej a ona raz bola na koncerte v Brne, som sedel vedľa nej a som jej hovoril, že keď tak spievajú všetci, že Vymyslená, že nemáš potrebu to dať vedieť, že si to ty a ona hovorí, ja vždy, že ja mám chuť vyskúšať, bo to som ja tá Vymyslená. A je tam taká zvláštnosť, ma všetci upozorňovali, že do modrých žiaden vláček nechodí. Ja som hovoril, však to je práve tá túžba. Na štore som sa o 10:30 zobudil. O 11:00 som bol na raňajkách. O 12:00 v aute. Po ceste sme sa niekde najedli v nejakom reštaurante alebo hoteli. Potom sme došli do mesta ďalšieho účinkovania. Tam sme došli do hotela, ubytovali sa. Okolo 5. až 7. bola skúška a okolo 8. koncert, ktorý trval do 10. A potom sme v nejakom podniku sedeli, večerali, chlastali do 2. A o druhej sme išli spať. A myslím, že základným momentom, prečo Elán tak dlho vydržal, bolo to, čo som zabudol povedať, že keď sme o 9:30 alebo o 10:30 stali, tak sme si dali raňajky, ale potom sme išli ešte hrať hodinu futbal. Tam sme si vynadali a vyubližovali sme si, koľko sa dalo. To bol základ, prečo sme toľko vydržali, čo sme vydržali, lebo princíp je, prečo Elan taký úspešný je, že Elan toľko vydržal. Jako bolo plno kapel, čo začínali s nami. Ale väčšinou sa odpili a odpadli. A my sme stále hrali a stále sme vládali. To bol základ. Na služení do páni,
Boris Filan mal veľmi správnu predstavu, že ako dobrá firma by sme mali mať nejaké logo alebo nejaký znak. A navrhol Alana Lesika, aby sme ho poprosili, že by nám nejaký vymyslel. To vzniklo tak, že o pol osmej alebo o siedmej večer sa dorútil Jožo, to si to mal ešte takého čierneho Volkswagena rozhrkaného. Večer pri sa dorútil ku mne do ateliéru s tým, že mali by sme vymyslieť niečo, čo by bol symbol kapely. No ale tak typicky, o čom sa teraz bavíme, tak to bolo hovoriť dokedy. No tak teraz ideme hrať, máme koncert, po koncerte dojdem a ukážeš mi to. Mali sme predstavu, že by to mala byť nejaká ryba s nožičkami. To už neviem prečo. Tri návory som spravil. A tento posledný to bol tento bubák vlastne. Ale to sa mi podarilo spraviť vlastne len tú elipsičku, očička vymalovať na bielo, červený jazyk som urobil. A ešte on mal na rozdiel od tohoto, ktorý už tak ako dobre poznáme, tu mal takú prelepku z Texasiek zo zadu, ako Elan, tam bolo naštopkané, to ešte bolo vyfarbené, ale on ako nemal farbu, to bolo priesvitné. Stretli sme sa pod lampou, ne, po koncerte u nás, že ukáž, tak prvé, druhé pozrel a to je tretie, a to je čo, lebo videl takto cesto, videl chodník a nejaké bublinky a... Ja hovorím, Jožo, no nič, vieš čo, musíš si to asi položiť na bundu. Tam mal džínovú bundu, on tak si to takto priložil. No, to džínové, to bude podklad vlastne, modré, tak hovorí, no to je výborné. A to zostali sme pri tom. No a tak sme vybrali to kolečko a vznikol bubak, ktorý odtedy sprevádza Elan všade. A to je člen Elanu, jasný. To je jasné, ten sa ujal vážne. Elan 3, názov Elan 3 bol takým našim tichým protestom proti vtedajšej, by som povedal, komisii, ktorá schvaľovala, neschvaľovala, či texty, názvy a tak ďalej, už sa nepamätám, jak sa to volalo. A tá doska sa mala volať silnejšieho nezbiež, ale skúsiť to musíš, no že v tých dobách to nejak neprešlo. Úspešnosť hodiny slovenčiny, to je výsledok niekoľkých, by som povedal, pôsobení vektorov, nejakej synergie, ktorá vznikala jednak tým, že ten Elan sa stával čím ďalej populárnejší. Vlastne v 84. roku sme získali prvého Zlatého Slavíka. Mali sme za sebou objazdené celé Československo niekoľkokrát. Už vlastne bola nejaká základňa hitov a tak ďalej a tak ďalej. A k tomu došla veľmi dobrá doska
samozrejme ukázalo sa to aj na tom, že vlastne z tejto dosky do vtedy, čo boli vydaní, vlastne aj najviac hitov bolo. Zaľúbil sa chlapec, tak už sa to stalo, čo sa vlíklo krokom, beží teraz celo. Zaľúbil sa chlapec, trocha o tom vzalo. Ideológia Elánu bola formovaná kolektívom a ten kolektív bol minimálne teda Filan, Patejdo, Baláš a ja, to minimálne. Elánska filozofia bola našim presvedčením, a pretože sme všetko veľmi dlho vydebatovávali, tak nebola ani náhodná a naivná. Že vedeli sme, že asi týmto smerom to chceme mať. Ideológovia Elánu naozaj boli Jožo s Borisom. To absolútne s tým súhlasím. A ja som nikdy ani nejaké také ambície nemal. Ja som vždycky bol naozaj skôr ten muzikant, ja ničia muzikant. My sme sa snažili žiť, jak sa hovorí, easy a veselo. A to skrátka to k tomu patrí. A tá filozofia vlastne bola daná tomu, tými piatimi ľuďmi a tým, čo vlastne, čo a ako chceli žiť. Priniesli so sebou takú dôveryhodnosť. To bolo na Eláne dosť dobre, že tí mladí ľudia im verili a neboli sklamaní. Stužková je dosť podrobný zápis z mojej Stužkovej. Jednotlivé riadky sa dajú rozpísať na celú poviedku. A tá, čo som s ňou si dal prvého panáka, a čo sa s ňou už nikdy nezidem, tá dneska žije v Mnichove. Takže celé sa to odohrávalo v hoteli Carlton v Lotos klube. Je to na základe takého autentického zážitku a myslím si, že preto tak ľudia to aj prijali. Mal som s tým nádherný zážitok. Môj syn pred rokom maturoval a netušili, že som tam v kúte niekde strčený. A pustili Stužkovú a všetci tí mladí to spievali s takým pocitom, aký ja som do toho kladal, bo som rád, že to prežil. Chodina slovenčiny, tam sa najmä u mňa už začal prejavovať taký, by som povedal, ten najväčší problém, prečo som potom aj ja v podstate z Elánu odišiel. Nebolo to v tom, že by som sa neuplatnil, alebo že by som nemal možnosť nahrávať svoje ostatné pesničky, pretože ešte počas mojho pôsobenia v Eláne, keďže sa všetko vtedy v jedinom vydavateľstve v Opuse plánovalo, tak ja som si dal v podstate taký edičný plán, že by som chcel nahrať svoju platňu a ten bol schválený. Čiže ja som mal respektívne možnosť nahrať svoju vlastnú platňu aj v rámci teda účinkovania Elánu. Čiže nemal som problém tie svoje pesničky niekde umiestniť. Problém bol v tom, že a to sa prejavilo ten posledný rok mojej účinkovania Elánu, nemal som ich kedy písať. Ja som vtedy, po ten posledný, preto nemal viacej pesničiek na platni, lebo som nemal jednoducho viacej hotových. Ja som mal 3 pesničky hotové a tie som na platňu dal. A ostatné som proste nemal, lebo my sme stále cestovali, boli sme v Rusku proste niekoľko mesiacov, kde sme boli doma, tak každý druhý deň nejak niekde inde koncert. Ja som jednoducho nemal na tom čas, možnosť. Ja som taký, nie že priamo domácky, ale potrebujem na to skladanie, potrebujem taký mať svoj nejaký priestor. My sme proste hrali 250 koncertov ročne a to bolo nadľudské sily. To bol jeden z dôvodov, prečo som ja potom začal chalaňov tlačiť trošku k tomu, aby sme zmienili tempo, aby sme sa viacej venovali
tvorbe, nahrávaniu a proste, že menej koncertovať, viacej nahrávať. No a ako som už párkrát spomínal, Jožo ani s Jano to nechceli zvolniť, to tempo, v podstate chceli pokračovať ďalej v tom hektickom spôsobe života, no a to bol tiež teda dôvod, prečo ja som dal výpoveď. Usúdil, že toho má dosť a že chce komponovať a že proste koniec. A to nám oznámil v Rusku na turné a to bolo strašné. Tej som si myslel, že je koniec, no. Nikdy bez dôvodov nie sme zlí. Prekroč vámi tieň, teraz je taký deň. Kaskadér bez peňazí, vždy má kam ísť. Postupne dozrievali najmä Jožo s Vašom na dve také výrazné osobnosti, že pôdory z tej kapely bol pre nich malý. Že bolo v istej chvíli škoda, že Vašo má iba 4 pesničky, hoci nakomponuje dobrých 12. Že bolo škoda, že Jožo má iba 3, lebo je tolerantný voči tomu. A možno Vašovi prestal vyhovovať ten taký kapelový dirigizmus, na ktorom Jožo trval. To boli ťažké časy, ako pre mňa to bol koniec sveta. Vašo proste odišiel preto, lebo potreboval väčší priestor a mal dosť toho šialenstva, čo sme žili. Takže prirodzene proste odišiel, no. Ale tým, že odišiel, tak my sme považovali tú kapelu za skončenú. My sme to proste rozpustili. Keď Vašo povedal, že končí, tak mu povedal, no tak keď nemáme Vašo, tak nemáme kapelu, tak sme to rozpustili. Máme víno s vodou, viac než nula vodou. Nikdy bez dôvodov, nie sme zlí. No a potom, rok potom, čo Vašo odišiel, sme to s Janom nejak prehodnotili. Sme povedali, že skúsime to znova a skúsili sme. Karvaš bol úplne jednoznačné riešenie. To bol jediný klavesák na Slovensku, ktorý bol schopný prevzať miesto po Vašovi. To bol jediný rovnocenný partner. Takže Karvaša sme museli mať. To bolo hrozne ťažké ho získať, naozaj hrozne ťažké. Moja žena v tom zohrala dôležitú úlohu. Ale ja si myslím, že ja som pritiahol do Elanu Karvaša. Lebo bolo to vzácne, že prichádza zase taký kultivovaný človek, ktorý je hudobník len z polovičky a ostatné to intelektuál, veľmi charakterný chalan. To bol zázrak, že sme ho získali do Elanu, to bol zázrak, ale strašne podstatný, lebo ten určil ďalšie úspešné roky Elanu. On je nenormálne tvorivý, nenormálny genius, proste on je super. A toto toho doniesol, svoju osobnosť, svoju super. Neobzerajte sa, pani Lotová, to je jeho pesnička. To je najlepšia pesnička Elanu. Izba páchne dušičkami špakov, v pomolníku malý cintorí a v nás škoda hovorí. Hľadali sme spravodlivých, nenašiel sa ale ani jeden, kto z vás, kto to uverí. Čo bolo, bolo, teraz skúsme nás, to podstatné, to, čo je v nás. Tvrdia, že prežijeme.
neobzerajte sa, pani Lótová. Umelníci na Slovensku sú nenormálne zriedkavý tovar. No a my sme prešli desiatky bubeníkov. Savo bol v amatérskej kapele, hral nejaké tejto. Vôbec sa nám nezdal, že by prichádzal do úvahy. No ale keď sme prešli tých 40 bubeníkov, tak nám vyšiel ako najlepší. Tak sme išli za ním a sme povedali, Gábo, bereme ťa. Narýchlo vypísali peňažnú odmenu, lenže si nedokážu na lásku spomenúť. Piatok jej starú fotku zverejní večerník. Po meste kontrolujú verný a neverný. Detektívky sa predalo 650 000, čo je nenormálne množstvo, čo sa nikdy už nepodarí nikomu asi. A my sme boli radi, že to tak funguje. Aj keď nás to svojím spôsobom prekvapilo. No a to odštartovalo ďalšie šialené obdobie v histórii tej kapely, že zase nastalo nenormálne hranie a proste všetko. Raz nás stopli strašne milé baby, mohli sme sa 10 razy zlaviť. Celú cestu som sa obzeral, zostal po nich iba úsmev od dverách. Istá meditatívna poézia, ktorá je, ja neviem, v Homolovej pesničkách, alebo u Kohena, že je veľmi obdivuhodná, ale nedá sa s tým dobiť celé územie. Jožo nikdy nepochyboval o tom, že on chce, tak on hovorí, že to tu musíme zvalcovať. A valcuje sa istým spôsobom prístupnosti k tým ľuďom. Sú to typy ľudí, ktorí potrebujú veľké publikum. Jožo necíti potrebu spievať pre 6 ľudí v nejakom vlhkom klube. Bohužiaľ, musím povedať, že my sme nikdy nezarobili. Hoci toto bolo pomerne úspešné obdobie. Hrali sme obrovské množstvo koncertov, aj tá platňa priniesla nejaké peniaze. Ale to bolo tak, že predali sme 650 000 platní a zarobili sme ako autori po 250, po 300 000. Čo je síce veľa peňazí, ale my sme mali nenormálne drahý život. My sme sa stravovali v reštauráciách a spali v hoteloch, takže ono, my sme si z tých peňazí nič neodložili. To sme všetko prepili. Málo kto to dokáže odhadnúť, že v Jožovi žije jeden veľmi dobrý zabavač a veľký recesista. Ja ho podozrievam, že on by bol najšťastnejší ako jeden člen Lojzákov.
že by si nalepil nejakú bradu, dal by si ženské šaty a robil by strašné srandy. My sme sa vtedy s Lojzákmi často stýkali na rôznych vystúpeniach a spolu sme pili. A Lojzáci boli výborní v tom, že s nimi sa nenormálne dobre pilo. Že oni ako nenormálne dokázali veľa vychlastať, to bol prvý problém. A druhý, že hneď zobrali nástroje a spievali a hrali a proste veselo, s nimi sa veselo sedelo, proste to bola bomba. A to sme s nimi robili. No a raz priniesol Maroš, že tuto má takú pesničku novú a my sme to spolu s nimi začali nejak hrať a spievať a tak, no dobre, to je super, však to nahrajme. A tak sme to nahrali a bol to hit. Tak jej napíš odkáž, že ti je ľúto, tak jej zakryň, že si zostal tu sám. Tak jej napíš odkáž, že ti je ľúto, tak jej zakryň, že si zostal tu sám. Album Nebezpečný náklad je skutočne naša najmenej úspešná platňa. Predalo sa je len asi 200 tisíc, čo je na naše pomery slabé. A znamenala aj určitý pokles našej popularity. A je to paradox, lebo to bola platňa, na ktorú sme mali dosť času, ktorú sme veľmi pozorne a dlho tvorili. No a ukázalo sa, že to asi není najlepší spôsob, ako sa dopracovať k úspechu. Aj keď s odstupom si myslím, že tam je plno hodnotných vecí, len proste neboli tak komerčné a jednoducho tá platňa nemala taký úspech. Tam není problém invencie, to je problém, ktorý je typický pre mňa, že ja neviem hrať. Ja niekeď povieš, že zahraj mi, čo ja ti nič nezahra, lebo ja neviem hrať. Ale zahrať viem. Ja keď nastúpim v publikum a zoberiem gitaru, zrazu kúkam a hrám. Bomba. Ale ja viem zahrať, ale neviem hrať. A to bol problém tej platne, že tam bolo dosť času všetko urobiť dobre, tak sme všetko pozorne nahrávali a dvakrát a trikrát a čo ja viem čo, Marčo. Lenže ja čím viacej to skúšam, tým menej to viem urobiť dobre. Ja to viem zahrať, keď ide o život, že teraz máme na to pol hodinu a buď teraz alebo nikdy. Vtedy to zahrám. Ale keď mám na to času, tak to stále robím horšie. A to bol problém tej platne, aspoň z môjho pohľadu, že na to bolo dosť času, všetko, tak sa na tom špekulovalo, ale až dovtedy, kým to nebolo zle. Bol to taký pokus ísť menej hitovo na vec. A vlastne to aj určilo osud albumu Nebezpečný náklad. Aj keď si nemyslím, že sú tam zlé pesničky, to vôbec nie. Ale napriek tomu ja nepovažujem ten album za neúspešný, pretože jeho predaj bol tak vysoký, že o neúspechu sa hovoriť naozaj nedá. Takže dá sa povedať, že nebol až tak úspešný ako niektoré, ale predsa nemôžu byť všetky rovnako úspešné a bol to v poradí už myslím 7. album a to aj keď som sa zrovnával s kapelami rôznych vtedy, by som povedal, vysokých kategórií, tak by som ťažko našiel niekoho, kto mal 7 úspešných albumov za sebou. Takže beriem to ako, že je to v pohode. Bol to malinký time-out. Nič vážneho.
ho nestalo. No, ja myslím, že tam boli hity, ale svojím spôsobom tam chýbala Smrtka na páskom Orlovi, ktorú sme v tom čase tiež vyprodukovali a ktorá sa tam nedostala z rôznych dôvodov. Vyšla ako single, no. Ledva prešla Velane cez Spurzu a potom sa ukázala ako jeden z najväčších hitov, čo Velan kedy mal. Takže to bola chyba, že tam nebola. No a 200 000 je 200 000, no. Tej kráške na Pražskom Orloji odkážte, že o ňu vôbec nestojí. Nech si ďalej má tak na veži. Ja verím, že budem stále žiť. Ja mám najradšej pesničku Smrtka na Pražskom Orloji. Tá pesnička je veľmi presná. Ona spĺňa také profesionálne nároky na text, že narába s mnohými rekvizitami, ktoré sú reálne, vytvára taký malý svet pesničkový a obsahuje aj taký životný pocit, že kašlem na smrť, verím na život. A myslím si, že nie je jednoduchá, napriek tomu, som veľa cestoval po Slovensku a sedel som v krčmách, kde sedeli chlapi, mali pred sebou deci borovičky a 50 krát si to pustili z jukeboxu a spievali tam na konci s Jožom, že kašlem na smrť, verím na život. Tak to keď som dopísal, tak som to zaniesol ukázať žene do kuchyne a som povedal, že tuším, sa mi to podarilo. Ja verím, že budem stále žiť. Tak to by som povedal, že natočiť film, to bola od začiatku existencie Elánu moja základná myšlienka, alebo teda základná myšlienka kapely. A v podstate jediné, čo nám bránilo to urobiť, bolo, že sme na to nenašli peniaze. A potom prišiel čas, keď sa na to peniaze našli, i keď to boli peniaze vyslovene poddimenzované, že ten film sa natočil za lacné peniaze, tak sme to proste do toho išli. No a natočili sme to, čo sme vedeli natočiť. Čama, neblázni. Treba podať, že ten film vznikal v nejakej dobe, že prechádzal veľmi zložitým schvaľovacím procesom na Kolibe. A že nakoniec by nebol ani existoval, keby sme neboli prijali Dušana Rapoša ako režiséra, pretože Dušan mal dosť energie a dosť aj konekcií, aby tú svoju režiu presadil. Ja som strávil na tom scenári 2 roky, pretože Jožo má jeden názor a ten sa nedá nejak zmeniť, že nič zo súkromia. Takže on tam nesmel mať frajerku, nesmel piť, nesmel sa stýkať s nejakými ľuďmi z iného prostredia. Všetko, čo robí. Takže ja som dostal do ruky 2 mrkvy, kaleráb a fľašu mlieka a mal som z toho urobiť diabolskú pochuťku. Čaba to je vynikajúci chlapík, vynikajúci boxer, je podnikateľ akože. A za tie roky robil naozaj šeličo, aj vyhadzovača robil ešte veľa rokov. A no je to vynikajúci chlapík, vynikajúci. Čaba, neblázni. Tu jesen sme mali turné, ktoré malo podporiť platňu Rabaka a film Rabaka.
a cestovali sme po republike a hrali, ale revolučná situácia začala sa zahusťovať, začalo to všetko blbnúť a divadla prestali hrať. A tak aj my sme sa zišli a sme si povedali, kurník šopa, divadla nehrajú a my tu budeme chodiť po krajine a koncertovať. To nejde, tak ani my nehráme. Tak sme zrušili koncerty a cestovali sme po tých miestach, kde sme mali koncertovať a zúčastňovali sme sa na mítingoch. Občas sme aj niečo povedali a občas sme sa len usmievali a občas sme štrngotali kľúčami. No a bolo to také divoké obdobie, taká akože veľa srandy, ale aj veľa neistoty. V tých revolučných rokoch 89, 90, 91 bolo toľko nového, toľko sa dialo v spoločnosti, že pop muzik upadla do zabudnutia, by som povedal. Takže sa vôbec ťažko živilo umelcom, ktorí hrali pop muzik. Aj nám sa kapela rozpadla a domáca pop muzik už nebola zaujímavá, lebo prišla americká. No a to bol tiež problém, samozrejme. Takže pre nás to boli mimoriadne ťažké roky. 89, 90, 91 sme sa tak plácali, ledva sme prežívali a hľadali sme silu, aby sme proste prežili. Nevedeli sme, že čo s tým. No a potom sme dali dohromady novú zostavu a skúsili to znova a vyšlo to. Sestrička z Kamárov, sem všetkým Kamárov, ktorý je vstupujú, mokré z neba, s úsmevom, bez rečí, za pár dní vyliečím, vás kam vždy vyliečím, to čo treba. Jediný problém bol nájsť muzikantov, lebo problém Slovenska je, že na Slovensku nie sú bubeníci, respektíve sú štyria, ktorí sú použiteľní a tí sú nenormálne vyťažení. No a takže my sme hľadali muzikantov. S Jožom som sa zoznámil tak, že predtým som hral už 3 roky v Indigu s Petrom Naďom. No a v tom 90. roku okolo revolúcie, tak oni sa dohodli, že budú mať spoločnú kapelu. No a v tej spoločnej kapele som bol aj ja, aj ostatní chlapci z Indiga. A potom to fungovalo asi pol roka. No, potom sa zistilo, že tie termíny furt sa, nebolo veľa termínov, ale furt sa križovali a aj jednému, aj druhému začalo vadiť, že toto takto nejde ďalej. No a vtedy Jožo ma oslovil, že či nechcem pokračovať v Eláne a dal mi také podmienky, že som nemohol povedať nie. No a potom sme narazili na Luba Horňáka a Ďura Kuchareka, ktorí hrali spolu a ktorí sa ponúkli, že by s nami chceli hrať. My sme sa poznali s Fambim. Fambi tam už akože bol prijatý. No a my sme Fambi otravovali, že nech si prídu pozrieť aj nás. No oni si boli pozerať kade koho, viem o tom. A najprv zobrali ešte iného klavesáka. Mňa zobrali, Luba nie. Ľubo Horňák taký nejasný, nemastný, neslaný, tak sme mysleli, že bez neho to urobíme. Ľuba sa zlakol Jano Baláš, že dopočul, že teologická škola, tak hneď to išlo ako Ľubo milo. No a potom sme išli za Ľubom a zobrali sme jeho. My sme hneď po revolúcii podpísali zmluvu s rakúskou firmou Muzika, ktorej šéf bol vážny podvodník a dosť nás ako zaviedol. Ukázala sa pravda, prečo tí ľudia sem prišli a vlastne
Tí ľudia sem prišli vlastne predávať svoje produkty a nás vlastne zobrali len ako nejakú vlaječku, ktorú si zavesili pred barák, že sme tam. Sme si mysleli, že sa tade dostaneme do tej konkurencie, tej západnej muziky a že tá firma pre nás urobí to, čo nám sľubovala, že nás proste predá na západe. Taký ozaj jediný nejaký zásadný moment bol, že sme na nich prvým nahrali vlastne toto CD-čko, ten netvor Čiernej hviezdy. A napriek tomu si myslím, že to CD-čko ako malo veľké hity. Som stretol našu kamarátku Evuldu, ktorá skončila v ŠMU, teraz žije vo Viedni a hovorila, že Ježiš Boris, som rada, že ťa vidím. Včera sa mi milovalo, že sa s tebou snívam. A mne sa to tak zapáčilo, ten slovný zrad, že som k nemu pripísal vlastne zvyšok tej pesničky. My sa programov väčšinou ničomu nevraciame, my sa programov vraciame aj vždy len dopredu. A myslím, že aj netvor Čiernej hviezdy je výsledkom, ja si myslím, že znova zopakujem to, že znova tam boli iní ľudia pritom, s inými názormi, s inými výrazovými prostriedkami a súhrou týchto vecí vlastne vznikla táto deska a ten jej zvuk a to, že to pripomína starý rán. To je svojím spôsobom, nie je programová záležitosť, ale svojím spôsobom skôr náhoda, respektíve možno to bol určitý entuziasmus, že sa znova tá doba ako vyvíja tak, aby bol záujem o tú hudbu. Neviem. Niekoľko podarených pesničiek, hitov. A z mojej strany to bolo určite Sestrička z Kramárov, Bosorka, ktorá vlastne bola aj piesňou roku v Československu vtedy, v rámci rádií. A plus tam bola samozrejme Pištol, ktorá vlastne bola nejakým zrkadlom doby, čo sa dialo. A dokonca veľkým hitom, aj keď sa to nezdá, bola pesnička Telo, ktorý si vlastne do svojho repertoáru vtedy zaradila aj pani Hegerová. Mal som zásadný taký pocit, že všetko, čo som v podobe pesničkových textov mohol a mal napísať, že už som napísal. Mal som pocit, že už to nerobím s takou radosťou, akú človek potrebuje k tomu, aby to malo v sebe tú šťavu. A druhá vec bola také napätie medzi Jožom a mnou, pretože som pociťoval ako nevhodné, aby sa ako rockový muzikant nejakým takýmto spôsobom neobvyklým angažoval v politike. Jeho sympatie k Mečiarovi a k tej strane mi pripadali nemiestne a som mu aj zazlieval, že pesničky, ktoré sme písali pre mladých ľudí pre istú dobu, že Elán hral a spieval na mítingoch. S tým som hlboko nesúhlasil. Niekoľko rád som Joža na túto tému oslovil. A on mi povedal niektoré argumenty, ktoré som mu nechcel vyvracať. Ale som mu povedal, že nebudem robiť tie pesničky. Ja som celé to hnutie a celú tú atmosféru, ktorú vyvolávalo,
považoval ako niečo pre mňa absolútne nepriateľné. Mne stačili 3 minúty s pasienkou, kde oni sa postavili a teraz tým najbrutálnejším spôsobom hrali na klávesnici ľudských citov. A som sa pre tých pesničky nikdy nie. A Jožo sa vytočil až do stavu, kde naozaj asi jediným riešením bola tá havária, pretože sa po nej vrátil sám k sebe. Ja som mal strašné množstvo firiem a účasti a všetkého. No ale musím povedať, že to bola tvrdá škola, lebo väčšina podnikov časom skrachovala. A dneska už mám len také firmy, ktoré 100% vlastním a tam to jakž tak ide, ale tam tie, čo sme mali so všelijakými ľuďmi, to bola katastrofa. To bolo niečo hrozné. Ja vo všetkých firmách, kde som mal účasť, som bol nepravom považovaný za nejakého magnáta, kapitalistu, boháča, ktorý má peniaze, takže Jožo, ty to zaplatíš a my to urobíme. No a tak som prišiel o pár miliónov a o pár kamarátov. No a časom som sa naučil, že treba byť opatrný. Tam treba povedať, že Elan potrebuje na svoje prežitie ročné 3 až 5 miliónov, ktoré proste sa minú, z ktorých nič není. No a tieto peniaze sme museli od 89. roku každý rok nejak zohnať. A sme ich aj zohnali teda, ale je to nenormálne únavné. Nenormálne únavné, ako je to strašné niečo. A ja som po 10 rokoch proste mám toho dosť, nedokážem to, proste nehráme. Ja som povedal, nebudem hrať, nemám na to peniaze, nehrám. A nebudem chodiť a žobrať stále od niekoho, aby mi dal na to, aby som mohol hrať. Jako, už na to nemám nervy. Rozjednal si s veľkým podnikom sponsoring, šnúru, na jar, je zima. Na jar máš dostať 5 miliónov, aby si mohol urobiť šnúru. A celú zimu, každý týždeň 4 krát ti zavolá z Prahy človek, že isto, že musíš prieť, že musíme to projednať, pretože tam je nejaký problém. Ty sadneš do auta, ideš tam a on proste má takú situáciu, že práve frajerka sa nudí, tak on jej predhodí Ráža. Že pozri sa, Ráž, to je môj kamarát, my ich financujeme. A ponúkne ti dve vodky a ty môžeš ísť naspäť. Ale toto, keď urobí 10. krát, tak už ti začnú tie peniaze proste jednoducho. Vysereš sa na ne proste. Hodina angličtiny. Myslím si, že to bol taký nejaký odraz doby, potreby a vyjadrenie nejakých pocitov toho, čo sa dialo, jak nám prenikali určité veci a jak od nás odchádzali niektoré veci, čo vlastne nejakým protagonistom tej myšlenky bola pesnička Unchained Pala Jursu, ktorá svojím spôsobom naznačovala tieto možnosti striptease, búze, také mohli pesničky. Kedy vlastne po veľkej eufórii k nám začali prúdiť veci, ktoré, by som povedal, do dneska majú problém s našou spoločnosťou s tým. Takým najúspešnejším hitom bola vlastne pesnička Kočka, ktorá vlastne mala vyjadriť niečo iné ako to, čo sa dialo. Bolo treba spraviť platňu a
bolo treba texty, tak sme využívali, čo sa dalo. Aj sami sme robili nejaké texty. Teda ja. Kočka to bol taký text, ktorý Paľo Jurca pred 15 rokmi ponúkal do Elánu, ale neprešlo to cez burzu. Ale ja som si zapamätal to Kočka, že to je výborný slogan. A teraz, keď bolo treba texty, tak som si na to spomenul a vymyslel som kompletný text a použil som tú Paľovú Jurcovú Kočku. No a vyšlo to. Myslím, že to bol náš spoločný nápad s Balážom. Urobili sme si test medzi fanúšikami Elánu, že čo sú najobľúbenejšie slaďáky Elánu. A z toho sme vyhodnotili ten album. Ten sme poskladali a vydali. A bol to dobrý nápad. Hodina pravdy sme zničili štúdiu, no a to sa nenormálne preťahovalo a štúdio, ako vieme, je drahé. Takže nakoniec to vyšlo, že sme rok strávili v štúdiu a nahrali ten album. A keď sme spočítali, čo to stalo, tak sme sa zhrozili. To bolo niečo hrozné. No ale album bol na svete a vydali sme ho a bol úspešný. Áno, Vašo vlastne začal s nami v rámci toho turné 15. výročia Elánu hrať a tým pádom sa vlastne zúčastnil aj nahrávania toho CD-čka a zostal v tej kapele do dnes. Na posledných platniach už od Hodiny pravdy, tam už som mal skladby aj na doteraz posledné Elán 3000, tam som mal dokonca už 3 alebo 4. Že sa za mňa trošku plete, dá sa viacej. No, vtedy sme ho zavolali, že 15. výročie a tak ďalej. A videl športové haly a 5000 ľudí v každej. A proste zase chytil tú horúčku a viac menej zostal. Odtedy zostal veľa ne. Tak ako natrebas na druhej fontáne, tým, že tam Paľo Habera účinkoval a Ibrahim Ajga, tak tam spievali Paľo a Ibi, tak na tejto fontáne sme hľadali zase tiež pre určité teda tie postavy spevákov. No a nejakým spôsobom padla voľba na Joža. No a on hovorí, že ako dobré, môžem tam ísť, ale musím ako Vašo, teda, že musím napísať taký hit, ako Vládne si moja. No a tak som sa snažil, no a vznikla pesnička Voda, tým pádom o ňu naspieval. Keby som mal kráčať sama zranený, šiel by som až tam, kde tvoja duša pramení. Treba povedať jednu vec, že ja mám určitý cit na to, že čo bude hit. Ja proste mám na to nos. No a tu som sa pomýlil. Tu som neuhadol, že to bude hit. Fakt vážne som. Proste. Elán 3000 vznikal veľmi ťažko, lebo
lebo sme ho nevedeli dať dohromady, aj v foliovom zmysle, aj náhrať, aj všetko. Není s dostatočnou pozornosťou nahratý ten album, že my sme boli v strese, keď sme ho nahrávali. Je dobrý ten album, ale už by som taký nechcel nahrať. Zaľúbený, ty sú chránený, aj lietať smú bez oprávnení. Každý deň sú na dávke lásky závislí. Tí hlavní rozhodujúci sme zostali traja, Jožo, Jano a ja. Ostatní členovia viacej menej sú, jak sa hovorí, na dohodu. Ak majú záujem, môžu spolupracovať, ak nie, tak nie. Ja mám Joža strašne rád a ľudsky aj v tom období, keď sme spolu nesúhlasili, lebo to sú tie také aj z drámy známe veci, že sa naraz ľudia rozjedú v takých politických križovatkách, že vo chvíli kedykoľvek by bol zavolal a povedal všetko moje Jožové a všetko Jožové je moje. My nemáme žiaden problém, ktorý by sme si nevedeli vyriešiť medzi sebou. Tak sme stále nad tým koketovali, že kedy budeme spolu zase robiť. No a teraz sme dohodnutí, že túto platňu budeme robiť spolu. Sme si na to vážne dali ruku a vypili vašu whisky. A verím, že z toho niečo bude.